V tomto videu sa pozrieme na to, ako môžeme vlastne vytvoriť objednávku a ďalej s ňou pracovať. Po väčšine sa objednávky vytvárajú priamo z cenových ponúk, ktoré boli poslané klientom. Samozrejme, môžem si objednávku vytvoriť aj samostatne, že otvorím si objednávky prijaté, buď si skopírujem nejakú hotovú, alebo si vlastne vytvorím nejakú novú. Ale poďme teraz do ponúk, čiže pokračujme vo videu, ktorý sme si vlastne pred chvíľkou ukazovali. To znamená, že utvoril som si nejakú cenovú ponuku, zákazník mi ju akceptoval, alebo dajme tomu, že mi len volal, že s cenovou ponukou súhlasí, ale prosí si tam ešte nejakú drobnú zľavu. Takže ja si z tejto cenovej ponuky môžem urobiť objednávku, buď si stlačím toto tlačidlo, aby som si vlastne vytvoril danú objednávku, alebo môžem to tlačidlo si vlastne nájsť aj tu. Je to takéto tlačidlo, vidím, že vytvoriť objednávku. Takže klikám na vytvoriť objednávku a potvrdzujem. Mango mi z danej cenovej ponuky spraví kompletnú objednávku, takže vidím, že všetko mi vlastne nakopíroval ako názov, objednávateľa a užívateľa. Zvolí mi tu dátum zdaniteľného plnenia pre následnú fakturáciu, splatnosť a ďalšie záležitosti. Vidím, keď sa pozrieme vlastne nižšie, tak máme tu vlastne aj vypísané kompletné prvky z cenovej ponuky, to znamená tabuľka s hardverom, tabuľka s prácami a službami. Takže všetko tu mám, tak ako sme mali vlastne v cenovej ponuke. Môžeme si povedať, že teda áno, súhlasili sme a zákazníkovi chceme dať ešte nejakú zľavu, tak mu tu môžem niečo mierne pomeniť, ale takto by to, dajme tomu, stačilo. Keď mám takto vlastne hotovú objednávku, môžem si ju uložiť. Vidíme ešte, musím si nastaviť nejakú tlačovú zostavu. Tak, ukladám si. Tak, môžem si skontrolovať ešte pred odoslaním danú objednávku. Vybrali sme si takúto tlačovú zostavu, zase trošičku inú, ako sme mali v cenovej ponuke. Takže vidíme, že máme tu dve tabuľky s celkovým sumárom za objednávku, čo nám zákazník vlastne bude platiť jednorázovo, mesačne a ročne. Celkom slušné sumy. No a môžeme si danú objednávku odoslať zákazníkovi na akceptáciu. Odošlem mu to, aby som vlastne videl, aby mi ju akceptoval, takže dosielam. Tak, vidíme, že vlastne v objednávke máme aj takúto časovú os, takže vidím, že som si vytvoril cenovú ponuku alebo objednávku, kedy som mu upravil a vidím, že som mu vlastne odoslal. Pod týmto malým íčkom sa môžem pozrieť, kam bola odoslaná. Ak by si zákazník tú objednávku otvoril, tak sa mi zobrazí aj vlastne fajka tu, že bola vlastne zobrazená klientom. Ak by mi ju elektronicky akceptoval, ako sme videli vlastne vo videu na cenové ponuky, tak ja si ju môžem zasa otvoriť. Čiže takýmto spôsobom si ju zákazník otvorí, môže si tu zasa pozrieť určité veci a môže nám ju odakceptovať. Tak, takýmto spôsobom, keby to zákazník spravil, tak sa mi updateujú vlastne aj dátum zobrazenia, dátum akceptovania. Tým, že sme v deme, tak sa mi to vlastne neupdateuje, ale môžem si to nasimulovať, že nám ju odakceptoval. Mám teraz už objednávku v stave akceptácie a môžem ju odovzdať na realizáciu. Realizáciu môžem odoslať tak, že buď mám tu nejaký položkový rozpis, ktorý by som dal niekomu na spracovanie a dodanie, alebo môžem si z danej objednávky vytvoriť úlohu, že uložím a vytvorím úlohu k objednávke a odovzdám tú úlohu niekomu, aby ju spracoval, alebo môžem vytvoriť aktivitu. To sa častokrát používa, keď mojim aktivitám, mojim objednávkam vytváram nejaký protokol, servisný, montážny alebo čokoľvek, tak si môžem vytvoriť k danej objednávke tento protokol a nechať ho spracovať technikami a podobne. No a teraz odovzdám teda na realizáciu, výborne. Objednávka je hotová, máme pripravené na dokončenie a je teoreticky pripravené na dokončenie a fakturáciu. Mám tu ešte ďalšie nejaké políčka, ktoré si môžeme prebehnúť. Sú tu nejaké dáta zo šablóny.
To je šablónka, ktorú by som vlastne ja pred akceptáciou danej objednávky ešte mohol vyzvať elektronicky zákazníka, aby mi doplnil nejaké dáta. A on keby mi ich doplnil, tak sa mi vlastne zobrazia v tejto šablónke. Ďalej tu mám analytiku o tom, ako pracoval zákazník s danou objednávkou. Mám tu priradené aktivity a úlohy, tak ako sme si vysvetlili, že by som si vytvoril nejakú úlohu alebo aktivitu a tam by som sa vlastne mohol prekliknúť na danú úlohu. Mám tu súbory, ktoré by som si mohol nahrať k tej danej objednávke. A mám tu väzby, kde by som vlastne videl, že z akej ponuky bola vlastne daná objednávka spravená, prípadne aká faktúra bola z nej vystavená. Takže, keď mám takto vlastne objednávku hotovú, tak môžem si ju dať do stave dokončená a môžem si ju dokončiť, prípadne keby som mal vlastne produkt na fakturáciu, či je to superfaktúra alebo cross, tak by som si ju mohol vlastne dokončiť a vystaviť faktúru. Tak, k týmto objednávkam asi všetko a určite si pozrite, ak ste nevideli video o vytváraní ponúk, lebo je to veľmi, veľmi podobné, ako sa to vlastne správa a to máme asi k tejto téme na teraz všetko.